Čaute, tu je George a vítajte pri ďalšom dieli z hry True Crime New York City. V minulom dieli sme dolapili takého jedného okradača mŕtvol, ktorý bral mŕtvolám zuby, vlasy a neviem čo všetko. A potom sme boli v jednom fitness centre a tam sme sa naháňali s jednou Cindy sa volala, alebo neviem. Proste s nejakou ženou sme tam dávali kolečka jak Usain Bolt. A dnes ideme... Čo toto je? Easy, Mortash and Loan. Neviem čo to je, Mordgage. Neviem ak sa to číta. Prvýkrát to vidím. You and the boys working late again, Tony? Yep, you know it, babe. Boss is running low again. Does mean I won't see you tonight? Probably not, but keep it warm, huh? You never know. Well, I swear that tower of his is gonna break the bank. Not if I don't break that motherfucker first. Hey. Teda tento starček, to je dobrý uchyl. Taká mladá slečena, on jej bachne po tom zadku. Čo tu zazvonilo? Mobil, že by mi zvonil. Ale nie, ja nemám takéto zvonenie. Aha. Ej. Beme pošušky. Bereme toto. To som aj nevedel, že mám, ja som to mohol použiť pri bitkách. Nie, zle. Tak. Tiško. Ej. Dobre, dávame to na stealth zatiaľ. Zatiaľ mi to ide. Aha. Ja nič. Tak, okej, dávame na stealth, to sa mi páčia. Takéto misie na stealth. Ajaj. A už je zle. Skúsime dať tohto. Takto ťa pukne ti hlavu. Teda tebe hlava pukne, ja som ti nemohol puknúť. Aj. Zober Tomfu. Aj, a sme v pasti. Bež! To čo robíš? Však mierim na tohto, no mi to dáva úplne niekde inde. Kde je hen ten druhý? Už nehráme na stealth. Už hra skončila. To čo majú za gulomet? To chcem. Automatická brokovnica, aha. No ukáž. Jak odletel. Ďalší. Ty aha, vás tu je? Počkaj. Zbraň. Karabinka. Ešte niekto? Aha. Vy ste asi nevinní, čo? Aha, to čo pozeráte? Počasie, šport, noviny. Počasie, šport, noviny. Fíha, vám to tu ide rýchlo. Tak. Smart TV je zničený, kúpte si ďalší. Dovi dopo. Lekárnička, to som potreboval. Teraz už mi je všetko jedno. Hlavne, že mám lekárničku. Prízemie, ideme na prízemie. Dolapiť toho uchyláka. Aha. Ty čo si tu kontroloval? Či železo není hrdzavé, alebo... Ako to mám chápať? No poď. Tak, dobre. Kiss my ass. Prepáč, ale to nespravím. Čiže, kde mám ísť? Kde mám ísť? Aha, jasné. Toto mi pripomína Fahrenheit. Určite tú hru poznáte. Rozmýšľal som, že na ňu spravím niekedy let's play. Toto tam bolo, že som to takto musel točiť takéto archívy. To sa mi páčila tá hra, veľmi sa mi tá hra páčila. Kde mám ísť ako teraz? Asi sem, tu budú dvere. Jaký som ja typer? Tomáš, bereme, čo si to mal? Samopalík, môže byť. Ukážete, kde budú teraz dvere? Odhad, ľudia, typy, kurz 2 eura. Dobre, tak prehral si. Tuto hovorí, že budú. Dobre. Prehral si. Už mám koľko? 6 euro. Prehral si. A, vyhral si. Ale, bohužiaľ. Všetko je moje. Ja zistil som, že tých ľudí, čo som zabil na začiatku, že... Tí boli nevinní. Takže sa ospravedlňujem.
Ale to som nevedel, ja som si myslel, že sú vidne, lebo vyzerali tak, že reku pozerám knižky a zrazu no a viete, to sa nedá. Tu mám zbraň, teraz neviem, ako to mám odsunúť. Zobrať zbraň, odsunúť poličku, no tak sa rozhodnem, ne? No, konečne, tu sú dvere. Nie sú? Dobre. Tak, tu budú. Dobre. Aha, niekde sme sa dostali do nejakých stok. Toto je taká dobrá brokovka. No však to zober. Ďakujem. Použi skener. Ha, to nebude... Čo? Oj. Čak ho zabí, to čo je? Strieľam do textúry. To čo má byť? To čo je? Aha. No však vylezte. Dobre, ty si bastardo. Tak. Ale nevie to mieriť, tento policajt. To je hrôza. No ideme. Hedečku, medečku ti tam. Huhu. Je to bol on? Ja nebol. A zoberieme si radšej niečo. Tuto, a ideme ho vyslechnúť. Ty starý uchylák, pome. To mi je tak jedno, že je dobrý v kuchyni. To mi je tak jedno. Ja si objednám pizzu. A strach je zažehnan, že neviem variť. Teba ja v kuchyni nepotrebujem. Vajíčka, no. Neposlúchal, ani ja ťa neposlúcham, ale nevadí. Bolo to ľahké, veru. Zatknúť do väzenia, do vylopo. Nájď východ. Ľahká misia toto bola. Nejaký úraz sme navštívili. Takže fajné. Zas ma bude otravať polka mesta, a ja rýchlo idem nájsť taxi, hneď ideme na misiu. Lebo toto nie je možné. Že ich to tak baví ma stále takto otravovať. Ideme sem, ideme do centra mesta. Keď tu je veľa centier. A nevadí. Tak. Trošku mi to seklo. Zase, no ideme sem, lebo ja už nemám nervy, dovi, dopo. Zlož mu telefón a basta chrasta. What's the hurry, man? Shit! You are fucking relentless, aren't you? I'm gonna ask you one more time. Who's your contact over at OCU? The same people who were supposed to take care of you, asshole. Didn't they pay enough cash to make sure fucks like you stayed out of my business? Who did you pay? Yo, freeze! Remember me, motherfucker! Zase táto došla. A však som ju zatkol. To čo má byť? No pekne. Cítim v tomto taký nádych poslednej misie. Ale možno sa mi to len zdá. No pekne. A počkaj, tuto som ja zabil? Fuck! Aha, jaká vežička. Čo zničím. A kde tá žena už zmizla? Tu máš. Dobre, bereme brokátku. Tiško, ja mám aj meno. Ja sa nevolám tak, ako si ma ty pomenoval. Tu je jeden. Tu je druhý, parada. A kde sa máme dostať? Tu sú dvere. Aha, vyťahne nedostupným. Dobre. Díky za info. Tak ideme po schodoch. Ukáž tu hore nikto? Nikto. Vzduch čistý. Vzduch čistý? Už to tu smrdí. Týždeň staré prádlo. Someone help! Nikto ti nepomôže, kamoško. Len ja som tu. Ja počkaj, kde mám ísť hore? Asi nie. Dobre, tak si ideme sem. Tu nejaké dosky. Ale však mierime na jedného, tak nebudeme na druhých mieriť, no. No, ďakujem, že si ho úspešne dal dole. Tu sa jeden skrýva za doskami, asi kaka teraz. Tak, môžeme sa pozerať, aha, dokumentárny film. Takže, proces vylučovania odpadových látok je veľmi, ako by som to povedal, zložitý. V tomto procese
robí veľké zmeny. Práve tráviaca sústava, obsahujúca črevo. A dobre, kašľame na to, ideme ďalej. Tak, už si dokakal. Aha. No, po schodoch som išiel. Po schodoch som išiel. Trošku som schudol, nejako ty po výťahu. Inak ja po výťahu moc nechodím, pretože... Neviem prečo, ale bojím sa, že padne. Som pozeral asi moc filmov. Ako... nemám taký, že panický strach, ako niektorí napríklad s tmy a tak. Ale keď sú schody, tak idem radšej po schodoch. Neviem, výťahy sa mi nejako nezamlouvajú. Zase nedostupný výťah. Eha, tu niekto vrčí. S niečím teda. Kde mám ísť akože teraz? Aha, sem hore asi. Lézt po trúbka... No tak nič. Kde mám ísť akože, to mi teraz povedzte. Aha. Tak ja som mal ísť sem hore, dobre. Ešte, že mi to tak dlho netrvalo. Ej, get down, dobre, išiel som dole. Tak, ešte ty. Poď. Tak, a ste mŕtvi. Tiško. Tieto toalety. Aha, prestrelil toaletu, teraz nemôžem ísť nikde na potrebu. Ešte hentoho musíme dať, ale ten ma skoro zabil. Tak. A kde je ešte ten jeden? Ja ho nevidím. Kde je? Aha, tam, vidím ho. No super, tak ja som trafil nejakú miešačku, teraz nevidím jeho. Dobre. Michael Bay nás prišiel navštíviť. Dobre, kariéra 3. Ďakujem pekne. Ej, ale niekto tu páli. Lekárka, potrebujem lekárku, poď. Get down! Nebudem ťa počúvať, daj mi zbraň. Nemám zbraň, tu máme zbranie. Kopu zbraní, aha. Ej. Poď. Over there. Ďalší. Super. Ideme hore. Fia, nejaká stavba, asi nové centrum stávajú. Nejakú centrálnu budovu. Aj. Tak, už je dole on. No, kde je ten somárik? Ah, došiel výťahom. Zase s druhými ľuďmi. No, to si ukazuj, vieš komu. Ale no, arriba! Tu máš? Dobre, už je dead. Tu máme lekárničku. Rýchlo po ňu. Nie, vyťah nedostupný. Ako inak. Mač vedr, teba zatkneme, lebo momentálne nemám nič iné na práci. Tak, zatkneme ťa. Ideme ďalej. Aj, výťah! Ale... Čo to tam hučí? Ticho tam. Koksu, aké by mám v takejto výške pracovať. Poprvé by som si to odfotil. A po druhé by som sa asi viete čo. Ty tam nehuč. Moc precitlivý človek toto. Ďalší, aha. No, už som sa zlákol, že ho nedáme. Zase zašlo slnko. Tak, pomem, nabíjaj to! Tak. Kde až ideme? Do neba? Jej! Ej, vtáčeky už štebotajú. Né, však ma zabijú! Né! Dobre, tak ma zabili. Asi po 10 minútach sa k vám opäť vraciam. Medzi tým ma 3-krát zabili, takže konečne som rád, že som tu. Dúfam, že už toto bude duel medzi mnou a tým tuzím. Aj, už zvonili tu nejaké zvony. Máme tu lekárničku, čo sa mi páči. No s Bohom. Ej, sa zohneme. Ha. A ja... Ha? Aj, však som vyskočil. Však ale ja mám čo robiť akože teraz. Tak.
Áno, myslel som si, že... Však som to preskočil. Čo mám ako ja teraz robiť? Nie. Ja mám asi po ňom strieľať. Ukáž. Ha, ha, ha. Mám po ňom strieľať, ja som to vedel. Ej, však som to dobre. Poď, poď, poď. Dobre? Nie! Ej, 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 ej. Aha, dobre, prešlo to cez mňa, môže byť. Poď, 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 poď. Poď, poď, poď. Ty si son of a bitch, ideme. Damn it, damn it. Oh, jo! A už to... Uuuuhoho. Tak. Asi doma. A jemu sa nič nestalo, žiadny škrabanček. Dávaj. Ha, ha, ha. Tak. Čo teraz? Krásny výhľad na mesto. Som zvedavý, čo sa teraz bude diať. Či pojeme za tým Eliefom, či ak sa volá. Ejha, uložíme hru. A vyzerá to tak, že ešte, hej, dobre, tu by som to ukončil. Dúfam, že sa vám táto epizóda páčila. Ďakujem za sledovačku. Ak sa ti toto videjko páčilo, šmarni tam ten lajčík, pachni nejaký komentárik. Za sledovačku budem rád, sa odberaj kamarát. Vidíme sa v ďalšom videu, do vtedy sa majte, ahoj. Ja som ti hovoril, že šetri, ale nie. Ty si musel zobrať hypotéku na dom. Už len 22 dní. A skončí hypotéka. Potom ti pomôžem s výberom.